Náš tragický antihrdina spolu so svojím štítom a sexy háremom pokračuje v boji nielen s ďalšími legendárnymi hrdinmi, kráľovským dvorom, ženami, ale aj netvormi a ostatnými frakciami. Dostávame však iba klasický teaser, ktorý dokopy nič neprezradí, dokonca ani dátum vydania. Avšak vieme, že to tento rok asi určite nebude. COVID preložil príliš veľa sérií, ktoré by chceli štúdia natlakovať ešte do jesene, čo spôsobí preukrutný pretlak. Ale s druhou sériou ohlasili rovno aj tretiu, takže si autori veria. Prepadli ste už aj vy tomuto anime? Tanoshii mo omoshiroi mo nibasho mo zenbu gozujin-sama ga kureta. Daisuki da yo, gozujin-sama. お前は俺は何度だって絶対にこいつらを守ってみせる。行きましょう、ナオフミ様。行こう、ご主人。